Keď sa v roku 1922 prekopal legendárny egyptológ Howard Carter k Tutanchamonovej hrobke a opýtali sa ho, čo vidí, odvetil: vidím nádherné veci. Nádherné veci odhaľujú v starovekom Egypte aj slovenskí vedci. Skúmajú vojenskú pevnosť a vytvorili aj trojrozmerný model starovekého osídlenia starého viac ako 3500 rokov. V dnešnom experimente sa budeme rozprávať aj o živote a viere starovekých Egypťanov a príčinách rozmachu a pádu Egypta. Naším hosťom je egyptológ Jozef Hudec. Archeologický výskum v lokalite Tel el Retábi vo východnej delte Nílu patrí medzi tri najvýznamnejšie na skúmanie druhého prechodného obdobia, vraví archeológ a egyptológ Jozef Hudec. Vedec pôsobí v Ústave orientalistiky Slovenskej akadémie vied. V roku 2007 spoluzakladal spoločný poľsko-slovenský výskum v Tel el Retábi. Hudec vedie aj výskum v Sudáne, historickej Núbii, kde s kolegami objavil torzo sochy z čiernej žuly, viacero ohnísk či starovekú keramiku zdobenú v rytmi. Tento výskum prebieha oproti hore Jebel Barkal, ktorá je na zozname pamiatok UNESCO. Vedec je členom Medzinárodnej asociácie egyptológov, Medzinárodnej rady múzeí, Slovenskej archeologickej spoločnosti a Slovenskej orientalistickej spoločnosti pri Slovenskej akadémii vied. Vítajte v experimente. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. A vítame našich divákov a pripomínam pravidelné slajdo. Vďaka nemu sa môžete pýtať nášho hostia. Dnes všetko, čo vás zaujíma o starom Egypte. Keď sa povie starý Egypt, tak nejako prvé napadnú pyramídy. Čo ako prvé napadne egyptológa, keď sa povie starý Egypt? Myslím, že to je také trošku klišé, tie pyramídy. Samozrejme sú veľmi dôležité, ale je to iba jedna stránka života starých Egypťanov, pretože sú to vlastne hrobky. Čiže si predstavte, že by ste dneska prišli, alebo teda pred storočím prišli na cintorín a chceli si na základe tohto urobiť obraz o krajine alebo kultúre, ktorú ste navštívili. Čiže bolo by to veľmi jednostranné. Preto teda náš výskum sa zameriava nielen na hrobky, ale zameriava sa na iné stránky života, na domy, na spôsob hospodárstva, remesla a všetko vlastne, čo patrilo a čo súviselo s každodenným životom. A ten výskum prebieha v Tel el Retábi od roku 2007. Bola to významná komunikačná trasa. Práve preto ste si vybrali toto miesto? Keď sme so môjim poľským kolegom, doktorom Slavomírom Žepkom, hľadali nejakú vhodnú lokalitu, tak bolo viacero podmienok, ktoré tá lokalita mala spĺňať. A Tel el Retábi bola teda vlastne v takom reťazci až niekde na konci. Prešli sme isté množstvo tých lokalít a teda nakoniec padla voľba na Tel el Retábi, aj kvôli tomu, že teda bola dôležitá, bola strategicky významne umiestnená. Zároveň to bola lokalita, ktorá teda bola preskúmateľná v možnostiach menších európskych krajín. A taktiež teda bolo na okolí osídlenie, ktoré nám mohlo poskytnúť robotníkov. Vy ste vo svojich mnohých článkoch písali o tom, že Egypt mal niekoľko období, kedy zažili svoj vrchol, pád. A práve to, čomu sa venujete, bolo to druhé obdobie, kde Hyksosi na tomto mieste. Čo to boli za ľudia? Toto vlastne bolo obyvateľstvo, ktoré bolo neúplne egyptského pôvodu. Oni vlastne začali prichádzať niekedy v priebehu takého toho jedného vrcholu Strednej ríše. Je viacero teórií, teda ako prišli, prečo prišli, kde sa usadzovali. Zdá sa, že takou, dajme tomu, najviac uznávanou teóriou, že prišli teda postupne, usadzovali sa, nebol to nejaký prudký vojenský nápor. Prichádzali zo západnej Ázie. O ich pôvode je opäť veľké množstvo teórií, či mali nejaké indoeurópske korene, alebo či teda boli semiti. Zdá sa, že to teda napriek tomu, že majú jednotný názov Hyksosi, čo je vlastne taká skomolenina staroegyptského pomenovania Cheka Hasut, čo sú vlastne vládcovia cudzích hornatých krajín. Takže toto bol vlastne taký strešný názov, pod ktorým sa skrývalo zjavne niekoľko etník, ktoré teda postupne prichádzali, usadzovali sa, zjavne vyzerá to skôr niekde na východnú deltu a oblasť okolo práve nášho vlády Tumilát, kde máme našu lokalitu, Suezka Šia. A po istej dobe, keď teda zjavne egyptská ríša, stredná ríša,
vzhľadom na nejaké vnútorné rozpory, na prírodné okolnosti, začala upadať, tak prebrali vládu. A niekedy v tom 18. storočí sa v takej globálnejšej mierke hovorí o vlastne indoeurópskej expanzii v úplne vzdialených oblastiach, niekde v, na pomedzi dnešného Ruska, Indie, Iránu a tak ďalej. A nie je vylúčené, že teda taký ten tlak obyvateľov zo západnej Ázie mohol byť tiež nejakou odozvou na túto expanziu, ktorá tiež mohla mať viac dôvody. Klimatické, ktoré teda prispeli k tomu, že bolo potrebné sa premiestňovať, lebo niekde bolo sucho, niekde bolo lepšie. Takže zatiaľ aj našou úlohou je skúmať, ako sa toto dialo a prečo sa to dialo. Či boli výnimoční? Boli výnimoční v ekonomike alebo vo vojenstve, v remeslách? Hyksosi boli výnimoční v tom, že priniesli so sebou mnohé veci, ktoré neboli v Egypte známe. Napríklad z hľadiska vojenského priniesli so sebou bojový voz. To bola veľká inovácia. Je pravda, že v Egypte ho nevyvinuli možno aj kvôli tomu, že teda to bola krajina, ktorá bola sústredená okolo rieky Nil. Okolie bolo popredkávané kanálmi, čiže tam sa až tak mnoho na kolesových vozidlách jazdiť nedalo. Ale teda oni využili okolité púšte a teda tam už sa na bojových vozidlách pohybovať dalo. Potom priniesli také novšie technológie na spracovanie bronzu, na spracovanie kovu. A to vlastne tiež potom starí Egypťania využili pri presadzovaní alebo teda rozvoji novej ríše. Vy ste z tej lokality vytvorili aj 3D vizualizáciu. To znamená, že odtiaľ môžeme vidieť aj množstvo tých fotografií a záberov a vieme si predstaviť, ako približne žili, v akých obydliach žili, ako obrábali pôdu, kde mali políčka, koľko poschodové domy napríklad mali. Tak nám o tom porozprávajte. Tá vizualizácia je vlastne taká širokospektrálna, pretože ide od toho najstaršieho osídlenia, od tej práve druhej prechodnej doby, keď na lokalite sídlili Hyksosi. Je tam potom vlastne prechod do Novej ríše, viacero štádií osídlenia, ktoré tam bolo 18., 11., 19., 20. A potom vlastne sme už ďalej nepokračovali do tretieho prechodného obdobia, pretože tomu sa momentálne viac venujú naši poľskí kolegovia, ktorí sú v takej inej časti lokality. Takže keby som začal od toho osídlenia z druhého prechodného obdobia, to je vlastne tento záber, tak tam je vidno, že títo ľudia majú trošku iné odevy, ako sú vidieť na štandardných egyptských reliefoch. A veľmi moderné. Čiže sú také pestré, farebné a vlastne vychádzajú z toho, čo je vidieť napríklad na stenách hrobky v Beni Hasane, kde je jeden veľmi zaujímavý relief, zobrazujúci práve takýchto obyvateľov, ktorí sú teda aj pomenovaní ako Hekahásut. A tí vlastne prinášajú okrem toho nového odevu aj teda nové zvyky. Tie nové zvyky sú najlepšie odlišiteľné práve na pohrebiskách. V tom bežnom živote sa zdá egyptianizovali. To znamená, že prijali egyptskú kultúru a kulturovali sa a používali predmety, ktoré používali starí Egypťania. Zdá sa, že teda čiastočne akceptovali aj ich náboženstvo, ale v tom pohrebnom rite sa odlišovali v tom, že si stavali také zvláštne hrobky. Bola to vlastne taká obdĺžníková komora, postavená z nepalených tehiel. A na hornej časti potom bola zaklenutá takou oblou klembou pozdĺžnou. A v tomto hrobe bol potom uložený neboštík, takže nebol mumifikovaný, ako boli Egypťania mumifikovaní, ale teda normálne pohreb, ako používame my. S tým, že teda bol skrčí a teda mal hlavu obratenú na stranu. Ako žili tie rodiny v tých domoch? Boli to väčšinou jednorodinové alebo viac rodín v jednom dome? Čím sa zaoberali poľnohospodári alebo remeselníci? Podľa doterajšieho stavu výskumu sa zdá, že teda tie domy neboli nejaké činžiaky.
kde by sa zhromažďovalo viacero rodín. Samozrejme, že vtedajšia rodina asi nebola taká nukleoidná, ako sú súčasné, čiže otec, mama, deti, ale teda zjavne tam pravdepodobne bývali aj so širším príbuzenstvom. A väčšinou to boli domy prízemné, ale dôležité bolo, že mali plochú strechu z pravidla a na tej streche potom tiež mohli nocovať, mohli tam vykonávať rôzne remeselné aktivity. Samotné tie domy, čo sme objavili, tak majú viacero miestností a teda podľa tých našich výskumov tiež v nich sa diali rôzne odlišné remeslá, používali sa ako sklady, mohlo sa tam variť, čiže je podľa nálezov sa dá urobiť taká analýza, čo kde sa asi mohlo diať. A ešte ste tam objavili aj studňu z 18. storočia pred Kristom? Áno, je to oveľa staršia stavba, ktorá vlastne súvisí ešte s prechodom zo Strednej ríše na to práve hyksoské osídlenie. A bola dôležitá kvôli tomu, že Tel Retábi bola nepravidelne zatápaná. Niekedy tam nilské záplavy prišli, niekedy nie. Keď prišli, tak zaplavili také jazero, ktoré bolo západne od pevnosti a plus ešte také vlhčiny, ktoré boli severne od pevnosti. Keď sa pri tej záplave, ja neviem, ten kanál zaniesol hlinou, tak po istej dobe, po skončení záplavy, ktoré končili niekedy v septembri, tak tá voda začala vysychať. No a po pár mesiacoch už zjavne vody nebolo, čiže bolo potrebné mať stabilný príjem vody a to vlastne bola priesaková voda, ktorá prichádzala do tejto studne z toho jazera a z tých mokradí. Takže, a veľmi dôležité je ten objekt kvôli tomu, že sa v ňom našli práve črepy zo Strednej ríše, čo nám dáva nádej, že niekde v blízkosti sa nachádza doteraz najstaršie očakávané stredorížske osídlenie. V Tel El Retábi ste robili výskum aj vojenských pevností. Na čo slúžili? Tel El Retábi bolo strategické miesto. Vlastne zdá sa, že bolo súčasťou tzv. Vládcových múrov, ktoré pochádzali ešte zo Strednej ríše a vlastne ochraňovali hlavné mesta alebo hlavné metropole v Memfide a v Heliopoli pred útokmi zo severovýchodu. A pod nich sa tam vyvinuli ďalšie pevnosti, ktoré jednak postavil v 19. dynastii faraón Ramzes II. O tom máme doklady. Postavil tam takú trošku nepravidelnú pevnosť, ktorá mala hrúbku múru zhruba nejakých okolo 5 metrov. Ono to variovalo. A čo je dôležité, čo sme objavili my, tak je vlastne priekopa, ktorá je vidná na obrázku, ktorá okolo celej tej pevnosti vlastne zvyšovala aj bezpečnosť. Nebola to vodná priekopa, na to tam neboli vytvorené podmienky, ale teda normálna terénna prekážka, ktorú teda zjavne po nejakom upadnutí používania tej pevnosti zasypal vietor pieskom. Uh-huh. V ďalšej 20. dynastii na tejto vlastne pieskovej ploche postavil novú pevnosť faraón Ramzes III. A tá pevnosť bola obrovská. Mala až 10 metrov hrubé múry. Tu máme možnosť vidieť vlastne jej vstupnú bránu typu Migdol. A máme možnosť ako zrekonštruovať jej podobu aj vzhľadom na podobnú stavbu Ramzesa III. V Medinet Habu v dnešných Tébach v Luxore. Mm-hmm. Čo je pozoruhodné, tak vlastne z druhej strany toho múru bola ešte taká piesková rampa, ktorá ho tiež akoby posilňovala. Musím ešte preskúmať, či to bolo kvôli tomu, aby sa to stabilizovalo proti nejakým úderom, alebo či to bolo proti náporu nilskej záplavy, ktorá prichádzala práve zo západnej strany. No a práve na rozhraní, na konci tejto pieskovej rampy, bola zásobovacia cesta, čiže určite mohla slúžiť na teda roznos materiálu, ale nie je vylúčené, že teda už po postavení pevnosti mohla tiež ešte slúžiť na teda zásobovanie bojovníkov na hradbách rôznymi potrebami, ktoré boli pre nich nutné. Do štúdia ste doniesli so sebou skarabea a vešepta. Akú úlohu plnili tieto sošky maličké? Vešept je vlastne taká soška, ktorá mala pracovať miesto svojho pána v záhrobi. Nie je to iba jednoduchý sluha, pretože teda tieto vešepty mali odpovedať na výzvu do práce miesto svojho pána. Čiže oni boli vlastne akoby
čiastočne pánom, čiastočne sluhom, uh-huh. ale v každom prípade mali pracovať. To meno mali napísané na tele, uh-huh. spolu s... Tuto to nie je celé, tuto je iba nejaká tak napodobenina titulatúry, dokonca faraóna s kartušou, ale niektoré sošky mali na sebe napísaný rozsiahly text, kde teda sú vyzývané, keď sa ozve volanie, tak sa má ohlásiť, hľa, tu som pripravený pracovať, ja neviem, prevážať piesok z brehu na jedného brehu rieky na druhý, mm-hmm. a teda rôzne iné aktivity, ktoré ten zomrelý mal v tom pohrebnom, v tom záhrobnom živote vykonávať. S tým, že starí Egypťania si to predstavovali tak, že teda dotyčný nielenže vychádzal za dňa von, ale teda musel sa aj starať o svoje živobytie. Mm-hmm. Čiže v starej ríši napríklad dostávali tiež ako rôzne modely, v strednej ríši im malovali na rakvi znútra tiež rôzne milodary, ktoré mohli používať a ktoré potom ožili. Ale v každom prípade všetko bolo niekoľkokrát zjavne istené, tak takýto vešept potom ešte mal obrábať záhroby pole, aby teda jeho výťažku potom majiteľ mohol žiť. A boli to iba také malé sošky, alebo boli rôznych veľkostí? Práve, že boli rôznych veľkostí aj rôzneho počtu. Aha. Tie počiatky boli také skromné. Hej? Tam bolo niekoľko vešeptov, tie boli dosť také neutesané, ale časom sa to vyvinulo a vlastne potom v Novej ríši boli sošky veľkých rozmerov, skoro až meter. A dokonca v našom archeologickom múzeu v Bratislave je úlomok z vešepta Amenhotepa III, faraóna Amenhotepa III, mm-hmm. otca známeho Achnatona, ktorý je z červenej žuly a ktorý je vlastne celý hieroglyfickým nápisom, ktorý ho inštruuje, teda čo všetko má v tom záhrobí robiť. A aj skarabea ste doniesli? Doniesol som aj skarabea. To sú vlastne také malé amulety, akoby. Na jednej strane, na tej spodnej, hladkej strane, sú tiež zdobené nápismy. Mali rôzne účely. Tiež toto je len taký maličký amulet skarabeus, kde je, teda, je to vlastne chrobák. Ktorý tu má krovky, tu má hlavu. A teda na tej podstave nápis. S tým, že okrem takýchto malých boli aj také väčšie skarabeje, ktoré sa dávali na srdce nebohého. A vlastne mali na sebe tiež nápis z knihy mŕtvych. A ten nápis vlastne vyzýval to srdce, aby pri nejakej obdobe posledného súdu, pri obrade váženia srdca, nesvedčilo proti svojmu majiteľovi. Čiže z dnešného hľadiska trošku korupčné správanie, ale teda zjavne starí Egypťania mali trošku iné názory. Divácka otázka. Keď niečo hodnotné nájdete počas vašej práce, ostáva to stále vlastníctvom Egypta? Áno. Kedysi v minulosti bolo možné sa o nálezy deliť, ale v súčasnosti po teda novelizácii pamiatkového zákona Egyptskej arabskej republiky všetky nálezy zostávajú v Egypte. Čiže zahraničné misie ich majú právo zdokumentovať, majú právo ich publikovať, ale nie vyviesť. Uh-huh. Takže my, keď niečo nájdeme, tak musíme všetko popísať, pomerať, zvážiť, sfotografovať a zatriediť. A potom vlastne môžeme ešte si tú dokumentáciu odviesť z domov a tam s ňou ďalej pracovať. Keď sa povie hrob, tak určite mnohí si predstavia predovšetkým mumifikáciu a pyramídy. Prečo sa vlastne pyramídy prestali stavať? To je dobrá otázka. Myslím si, že dôvodov bolo viacero. Jednak teda pyramída bola významným stavebným projektom panovníka, ktorý teda... Zdá sa, nemyslel iba na to, že teda on si vytvára svoju slávu pre večnosť a teda, že tam bude pochovaný, ale podľa istých názorov sa zdá, že to bol aj taký projekt, ktorý akoby tú ríšu zjednocoval. Lebo je veľmi pravdepodobné, že pyramidy sa stávali väčšinou v období záplav. Uh-huh. Keď teda bola voľná pracovná sila, robotníci, respektíve roľníci skôr, v tej dobe nemali čo robiť. A jednak teda v tej dobe boli vody rozliaté tak, že dosahovali často až k tomu miestu, kde bola stavaná pyramída. Čiže bola ľahká doprava materiálu. Takže toto mohli byť dva také hlavné dôvody, a mohlo ich byť samozrejme i viac, prečo sa pyramídy stavali.
Oni potom boli dosť jednak nákladné a jednak taktiež, ako to nebola len samotná pyramída. Pyramíde patril pyramidový chrám, zostupná cesta, ktorá išla vlastne od východnej strany pyramídy dole do údolia, alebo teda k nejakému vodnému zdroju. A tam bol ešte potom údolný chrám. A vlastne v týchto chrámoch sa každodenne slúžili obrady pre panovníka. Uh-huh. To všetko muselo slúžiť aj zabezpečeniu tých kňazov, aby mali čo jesť. Potom teda tam sa okolo toho kumulovali viaceré ďalšie kulty. Čiže udržiavať po nejakých 100 rokoch kulty niekoľkých panovníkov bolo dosť náročné. Uh-huh. Takže vlastne toto skolabovalo niekedy tak na konci Strednej ríše. No, potom bolo obnovené stavanie pyramíd, alebo respektíve ono trošku v istej miere pokračovalo aj počas toho prvého prechodného obdobia, ale teda významné je potom vidieť opäť Strednej ríši. A tam jedna obrovská zmena. Miesto vápencových kvádrov sa začínajú používať hlinené tehly. Uh-huh. A potom vlastne po úpadku Strednej ríše to odchádza úplne. Možno i kvôli nejakým teda tým iným názorom, ktoré prišli mimo Egypta. A v Novej ríši sú vlastne faraóni pochovávaní v údolí kráľov do hrobiek, ktoré sú vytesané do vlastne svahu hory. Uh-huh. Ale čo je pozoruhodné, keď sa pozriete z toho údolia na horu, ktorá je nad ním, tak tvarom pripomína pyramídu. Čiže oni sa teda tých pyramíd ako úplne nevzdali vlastne nikdy. A čo je pozoruhodné, tak potom takí tí robotníci, ktorí stavali tie hrobky, ktorých tesali a zdobili, tak mali svoje špeciálne pohrebisko v Deir el-Medíne. A na tom pohrebisku sa zachovali vlastne také malé strmé pyramídky, ktoré dneska môžeme napríklad vidieť potom akoby asi inšpiráciu pre nubijských panovníkov v dnešnom Sudáne. Pri hore Jebel Barkal sa venujete výskumu. Čím je toto miesto významné? To vlastne prechádzame do inej krajiny. Sudán, áno. To je už v Sudáne. Je to miesto, ktoré sa nachádza v hornej Núbii. Núbia je vlastne priestor medzi dnešným hlavným mestom Chartúmom, kde sa zlieva modrý a biely Nil. A vlastne prvým kataraktom v Asuane, to je už v Egypte. Katarakty, aby som osvetlil, to sú vlastne také komplikované miesta v údolí Nilu, kde sú oveľa tvrdšie horniny, ako sú vo zvyšku koryta. Zvyšok koryta je zvyčajne vyhlbený v nubijskom pieskovci, začal čo tuto sú také výrony tvrdých hornín, ako je žula. A jednoducho tie tá voda nedokáže tak spracovať ako ten pieskovec. Čiže tieto katarakty, vlastne jednak ten prvý katarakt je hranicou Egypta a potom je ďalších 6 kataraktov v Núbii, ktoré boli oveľa ťažšie splavné ako teda ten zvyšok rieky Nil. No. Tam ste našli okrem iného aj torzo sochy, prakticky od pása dole, vyrobenej z čiernej žuly. Ako sa to tam objavilo? To je práve otázka, lebo miesta žula je dosť ďaleko od tejto lokality. Tam by sme skôr očakávali práve ten ružový nubijský pieskovec. Naviac takto opracovaný kameň, o ktorom sme dumali, či to je teda boh alebo faraón. Uh-huh. Nakoniec sa po pozornom skúmaní sa zistilo, že je to faraón a má vlastne takú zdobenú rihovanú suknicu staroegyptskú, ktorá sa nazývala Šendejet. A podľa toho teda môžeme usudzovať, že to bol panovník. Ale nevieme, či teda tento balván bol prinesený druhotne a pri transportovaní bol dosť obitý a poškodený, alebo či teda tam bola nejaká dielňa, kde sa vyrábali takéto sochy, ale zas na druhú stranu táto socha nie je dokončená. Čiže našli sme tam vlastne prasklinu, ktorá by mohla vysvetľovať, prečo socha nebola dokončená. Nemala ako už použitie potom. Vždy je veľmi podstatné učiť sa z histórie, pretože keď sa s nej nepoučíme, tak si to musíme opäť zopakovať. To je práve pozoruhodné na starom Egypte a myslím, že aj preto je taký atraktívny. Že vlastne my ako ľudia vnímame svet trojdimenzionálne, ale práve takáto stará civilizácia nám dáva ešte štvrtý rozmer. Čas. Mm-hmm.
A my v rámci teda toho štvrtého rozmeru môžeme ten vývoj, nie úplne do detailov, samozrejme, to nám pramene nedovolujú, ale aspoň teda nejakým spôsobom sledovať a vyvodzovať z toho i dôsledky pre súčasnosť. Divácká otázka, aký je najvýznamnejší váš objav? Najvýznamnejší objav? No tých by bolo asi viacero, ťažko povedať. Keby sme sa zobrali v tom Egypte, tak tam bolo veľmi dôležité, že sme našli práve tú priekopu. Tam myslím, že je veľmi významná, lebo to je, dosť nám to rozvíja pohľad na opevňovaciu vojenskú techniku v tedajšej doby. A potom myslím, že je veľmi dôležitý jeden hrob, ktorý sme pracovne nazvali Swarovski, lebo bol vybavený jednak striebornými šperkami a jednak peknými polotrahokami, hlavne ametistovými takými kamienkami. A bol dôležitý nielen tak z tohto materiálneho pohľadu, ako pekných nálezov, ale bol dôležitý aj v tom, že vlastne je to hrob z takého nejakého prechodu medzi hyksosským osídlením a egyptskou novou ríšou. Čiže ešte sú tam akoby nejaké zvyšky, ja neviem, nádoby, ktoré majú hyksosskú tradíciu, ale zase sú tam, ja neviem, ďalšie spôsoby, ja neviem, uloženie toho tela, už nie je skrčené, už je natiahnuté, ktoré jasne už ukazujú, že aha, už sú tu Egypťania. Takže toto je veľmi, veľmi ako pozoruhodný nález. Nehovoriac o tom, že tam tie strieborné šperky sú dôležité aj z toho hľadiska, že v starom Egypte bolo striebro drahšie ako zlato. Čiže znamená, že opäť niekde z dnešného pohľadu, keď si to pozrieme na periférii Egypta, je veľmi bohatý hrob, ktorý teda je z veľmi kardinálneho obdobia, o ktorom teda starí egyptskí faraóni rozprávali, že teda oni prišli, všetkých vyhnali, vyzabíjali, vyčistili a teraz ako už to začali ovládať. Podľa našich výskumov sa ukazuje, že to nie je úplne pravda. Jednoducho, oni zjavne asi vytlačili nejakú tú vrchnú vrstvu, elitu, hyksosov, tých vládcov a ich najbližších nejakých spolupracovníkov, alebo teda bojovníkov, ale taká tá obyčajná roľnícka spoločnosť zasa zostala na mieste a pokračovala vo svojej práci, na svojich políčkach ďalej. Práca archeológa je dobrodružná, alebo je to skôr práca za počítačom? Alebo niekde v kancelárii s metličkou, už máte všetko a iba to zametáte si? Závisí od sezóny. Sú niektoré sezóny, ktoré sú teda viac také evidenčné a počítačové, ale sú potom sezóny, ktoré teda skutočne sú veľmi bohaté na nálezy a sú potom i veľmi dobrodružné. Sú Egypťania hrdí na svoju minulosť a prirastla vám táto krajina k srdcu? To je ťažká otázka, pretože keby ste sa pýtali piatých Slovákov, či sú hrdí na svoju minulosť, každý by asi odpovedal inak. Podobne je to v Egypte. Niektorí majú radi svoju minulosť, idú študovať archeológiu, alebo teda radi čítajú historické knižky. Sú takí, ktorým to nič nehovorí. A je to pre vás bezpečná krajina na výskum? Tam, ako v tomto smere, nie je problém. Súčasťou vlastne povoľovacieho procesu je tzv. Bezpečnostné povolenie, čiže to potom vydáva egyptská strana na základe svojej znalosti situácie a my sa na nich plne spoliehame. Takže zatiaľ sme tam nemali žiadne nejaké bezpečnostné incidenty. A má svoje špeciálne miesto vo vašom srdci? Tak iste. Keby nemala, tak asi by som nemohol byť egyptolog. Tak tu nesedíte. A ja som rád, že ste si tu posedeli na tejto stoličke, že sme sa s vami o Egypte mohli porozprávať a nech sa vám darí, všetko dobre. Ďakujem mnohokrát. Kto nepozná minulosť, je odsúdený prežiť ju znova. Slovenskí vedci odhaľujú krásu starovekej egyptskej civilizácie, ale vysvetľujú aj to, prečo padla. Poučíme sa z chýb minulosti? Ďakujeme vám za pozornosť a tešíme sa na stretnutie pri ďalšom experimente. Dovidenia.